Dobrý deň, sledujete reláciu Portrét na Teatri. Naším dnešným hosťom je dáma, ktorá celý život rozpráva to, čo si naozaj myslí. Je muzikologičkou, ktorej jediným poslaním v živote je priblížiť umenie ľuďom čo najbližšie. Je neskrotnou avantgardistkou, ktorá celý život žila vo vnútornom odboji buď s komunistami, alebo s hlúpimi ľuďmi. Je spoluzakladateľkou mnohých veľmi úspešných festivalov súčasnej hudby, pani Naďa Hrčková. Dobrý deň, vítajte. Dobrý. Pani Naďa, usmievate sa očami. Ako sa vám to počúva? Čo z týchto prívlastkov sa vám pozdáva najviac? No tak, kým ste vy? Ste tam všetky tie negatíva, ktoré mi vyčítajú, tak neviem, ako z tohto vyjde. Toto všetko vám vyčítali v živote? No, tak to ma vlastne tak postihovalo, dá sa povedať. Nie som celkom až taká divoká bojovnička. Myslím si, že to tak ste trošku tam publicisticky nadsadili. No, cítite ale sa byť pravda, kým? Že mojim osudom sa stala nová hudba takzvaná, čiže hudobná avantgarda, u nás spojená s generáciou 60. rokov a mojich kolegov. A je pravda, že kvôli tomu zápasu o túto o hodnoty tejto generácie, a to nie sú hodnoty generácie, to sú hodnoty spoločnosti, mravnosti, slobody a tak ďalej. Veľké hodnoty, za ktoré sa zasadzovala generácia 60. rokov, že kvôli týmto hodnotám som dostávala dosť veľa po hlave. Je to také zvláštne, že do tohto odboja sa dostala práve žena, že ste to vy. Kde boli muži, ktorí vlastne reprezentovali tú avantgardu? No, ostatní boli muži. Ešte spolu so mnou je ešte jedna žena, pani Feldváriová, manželka Kornela Feldváriho, ktorá tiež vlastne písala vtedy kritiky a tak ďalej a tiež bola vyškrtnutá zo Zväzu skladateľov pravdepodobne za to isté, čo ja, za nesprávne estetické názory, že sme písali vlastne o tejto avantgardnej generácii. To znie až neuveriteľne. Za nesprávne estetické názory. Čo si pod tým máme predstaviť my teraz v 21. storočí? No, veď to aj je nepochopiteľné. Bolo treba v tej dobe žiť. Čo je správne a čo je nesprávne, ako vieme, sa určovalo zhora. Tuto konkrétne z ústredného výboru Zväzu skladateľov, prípadne z jeho detašovaných pracovisk, ako bol hudobný fond. A tam sa povedalo, že samozrejme toto celé hnutie, respektíve celá západná hudba z počiatku, záleží, že o ktorých rokoch hovoríme, lebo tá mladá generácia nastupuje niekedy okolo roku 62. No a to sú už konkrétni nositelia, to už nie sú iba názory. A vlastne kritiky o nich boli nesprávnymi, že vôbec som to písala. Veď, že ste sa nimi zaoberali. Že som sa s nimi zaoberala, aj keď to vyškrtnutie zo Zväzu skladateľov súviselo aj s tým, že som napísala jeden taký emfatický text o tom, že nepodávať sa tým sovietom. A ten bol príliš burický? A ten bol taký, že videla som oči Laca Novomestského, keď prišiel z väzenia, a že nesmieme na to všetko zabudnúť a že sa treba vzoprieť. A toto bol taký buričský text, ktorý si myslím, že najviacej, lebo je tam spomínaný priamo, ten najviacej popudil. Ja verím tomu, že každý mladý človek aj v tom veku a v tom období, o ktorom sa my rozprávame, má v sebe kus idealizmu a chce žiť slobodne a dýchať slobodne, ale vtedy to prakticky nebolo možné. Ako ste si vy vôbec predstavovali svoj život v krajine? Každú chvíľu sa udiala nejaká taká dosť hrozná vec, že neviem, ušla nám kolegyňa, vyhodili kolegu z jednoho dňa na druhý. Stále sme boli na schôdzach, kde sme museli dávať vyhlásenia, ktoré sme nechceli. A nedávali sme, ale búrili sme sa. Čiže to bolo na jednej strane. Na druhej strane už som sa dostala do kontaktu prvýkrát, ako som išla na fakultu, na filozofickú, no tak som tam vošla do jednej takej miestnosti. Tam som stretla takého príšerného človeka. Neskôr vysvetlo, že to bol jeden príšerný marxistický estetik. A potom sa otvorili ďalšie dvere a tie ďalšie dvere, tam bolo svetlo ku podivu a tam stál vysokánsky Ilia Zelienka spolu s vtedajším spisovateľom, aj neskôr známym takým recesistom Janom Johannidesom, a vyrábali tam spolu ešte s ďalším kolegom takzvanú konkrétnu hudbu. Hej, to boli také experimenty
vrzgalo sa stoličko, ja neviem čo. No a jeden kolega to nahrával na sonet Duo, to bol vtedy technický zázrak. A ovšem na tomto sonete Duo nakoniec Ilia Zelienka vymyslel tzv. Polymetriu, že sa dajú tie slučky nejako presúvať, skracovať, že taký rytmický fór, by som povedala. A nakoniec zložil potom v duchu tejto polymetrie zložil jednu nádhernú skladbu, ktorá sa volala Polymetrická hudba pre 4 sláčikové kvarteta, ktoré boli koordinované normálne takými semafórmi. A táto potom vyhrala cenu na Medzinárodnom festivale súčasnej hudby, pretože táto mladá generácia, ona bola nebezpečná nie len svojimi buričskými myšlienkami, že im išlo o slobodu, o zvalenie režimu. Laco Kubkovič písal neuveriteľné, proste dadaistické texty, kde vysmieval sa z marxistických estetikov a tak ďalej. Ale táto generácia jednoducho okamžite, jednak bola veľmi talentovaná a okamžite išla na medzinárodné fóra. To boli ľudia, ktorí vedeli aj jazyky, ktorí sa vedeli strašne rýchle zorientovať v tom súčasnom hudobnom dianí a vyhrávali ceny na fórach na Medzinárodnej spoločnosti pre súčasnú hudbu. To bolo neslychane prestížne. Dodnes si to píšu skladatelia, že vtedy a vtedy v tom a v tom roku. A toto boli Peter Kolman, ktorý vyhrával ceny, Ilia Zelienka, ktorý mal vtedy nádherné skladby. Každá jedna bola prelom do nejakého smeru. Čiže táto generácia bola veľmi silná a hrozilo nám, Slovákom a ešte pod tou sovietskou čižmou a ešte v tom socialistickom realizme, že nebodaj prenikneme do sveta a staneme sa známi. No tak to bolo hrozné, nie? Ja verím, že vašej povahe a vášmu ladeniu to muselo veľmi imponovať, ale pamätáte si ešte na tú emočnú stopu, ako sa Naďa cítila? Mala pocit, že toto je ten závan slobody? Toto je to, čím môžeme v zahraničí preraziť? Toto je to, čo možno pochopia a oslobodí sa to? To aj bolo. Ja som to jednoznačne vedela, že to je ono. Aj to bolo ono. Aj sa to neskôr ukázalo. Veď tí skladatelia potom síce boli odsunutí, boli vyškrtnutí zo zväzu skladateľov po príchode vojsk. Hej. To gro tej generácie bolo rozprašené, ale nakoniec to vytvorilo veľké diela. A ja som bola vždy presvedčená, že táto generácia je veľká, silná. Okrem toho, že samozrejme aj v tej prvej generácii sme mali minimálne 2 veľké zjavy, a to je Eugen Suchoň a Jan Ciker. Pre mňa teda. Pre vás bolo veľmi dôležité aj to, že ste mohli cestovať aspoň do okolitých krajín a Poľsko je vašou studnicou inšpirácie. No, vyšiel so mnou taký rozhovor, myslím, že 2007 alebo nejak tak, kde dali taký nápis, ktorý som sa ani veľmi neopovažila tu ukázať, že vždy som hovorila, že by som chcela byť Polka. Ale ja prečo? Pretože to bol proste nádych voľnosti, keď som tam šla. Ja, čo by sa bolo tam dalo slobodne dýchať? Kde ste sa doma v Československu dusili? Jednoducho Poliaci vytvorili už v polovici 50. rokov medzinárodný festival súčasnej hudby Varšavská jeseň. A na tejto Varšavskej jeseni bolo tak, ako keby ste vošli do sveta voľnosti. Tam ste videli západných, východných. Skrátka a dobre, tam bolo cítiť slobodu. Oni si nenechali tú slobodu vziať. Tam boli snahy, ale oni to jednoducho storpedovali. Pravda je však taká, že aj vy ste im padli do oka a predpokladám, že nielen preto, že tam prišla krásna Slovenka, ale aj preto, že tiež mala zvláštny spirit. Čím to bolo? Ja hneď som začala hovoriť po poľsky. Tá krajina tou kontaktovosťou, a ja som aj bola veľmi kontaktový človek, aj som, ale nemám sa vás tu až tak veľmi s kým kontaktovať. Skrátka, dobre, dodnes sú tam moji priatelia, muzikológovia, kamarátky, tam mám jediné. Bol to ten duch voľnosti. Dokonca tvrdíte, že ste tam stretli všetkých dôležitých mužov vášho života. Tak to ste nemali prezrádzať, ale je to pravda. No a koho tak dôležitého? Čím to bolo, že práve tam? Myslíte si, že je to celkovou tou náladou, ktorú ste tam pravidelne na festivaloch a sympóziách zažívali? Ja myslím, že je to osud.
A samozrejme aj nálada, pretože svojho druhého manžela, prvý manžel nebol z tejto sféry, ale svojho druhého manžela Juraja Beneša, neviem, čo to bolo. Proste prišli sme na Varšavskú jeseň a ja som sa tam do neho zamilovala. Mimochodom, chodívate ešte stále do Poľska? Teraz už nechodím veľmi nikam, lebo som sa zašila na tieto knižky, ktoré som začala písať, a to sú strašné klády. Takže som odriekla mnoho sympózií. Ja mám ešte aj niekoľko ďalších krajín, do ktorých chodím. A to je Litva, moja strašne obľúbená, druhá krajina voľnosti. Tam to prišlo aj trošku neskôr. Varšavská jeseň skrátka bola žriedlo. Ona mi aj profesionálne strašne veľa dala. Ja som napísala dve knižky o 20. storočí. Druhá je vlastne o tej východnej hudbe, ktorá bola odrezaná, teda aj o nás, od celého toho diania západného, takzvaného imperialistického. Hej, veď všetko bolo imperialistické. No a táto druhá kniha je napísaná vďaka tomu, že som to všetko prežila na vlastnej koži od samého začiatku tej Varšavskej jesene. To je kniha svedectvo. Už aj vrátane tých perzekúcií, ktoré potom prišli. Potom sa chvíľu nedalo chodiť, keď prišla normalizácia, hej, keď nás povyškrtávali zo zväzu skladateľov, tak sme nemohli chvíľu chodiť von. A to je najhoršie obdobie. To znamená, že začína to rokom zhruba 70 a je to tak do konca, do prelomu 70. a 80. rokov. Potom títo autori, keďže už bola strašná kríza, lebo sa proste hrali sami pseudoautori, hovorilo sa tomu vtedy ideológia širokého frontu. No môžete si myslieť, ako asi môže vyzerať. Hrozný výraz vôbec, hej? Jednak militantný a jednak čo to je ten široký front tých skladateľov, ktorí kráčajú. Bol to široký front takých pseudoskladateľov, ktorí mali stranickú legitimáciu, hej, ktorí písali tie partizánske symfónie. No a to sa už nedalo vydržať na tých koncertoch. A vtedy sa vyhlásila ideológia kvality a vtedy sa proste pripustili vlastne takým opatrením jedným, že príjmu týchto ľudí späť, aby sa totiž na tých koncertoch dalo trošku vydržať. Nemôžete žiť stále s pseudohudbou, so šumom, s proste niečím, čo nemá hlavu petu. Pani Naďa, vy máte ten rozmer tým ako manželka a žena, že ste boli obklopená týmito tvorivými ľuďmi. Žili ste s dvoma mužmi. Pani Hrečková, keď som si pozerala váš životopis, tak mi tak zrazu došlo, ako keby ste vy celý život svojim vlastným privátnym životom doplácali na tých tvorivých mužov vo vašom okolí. Ako keby stále na vás sa ten režim odplatil. No tak určite, žitia, že som si užila mužmi svoje ako manželka Juraja Beneša, takzvaná Konstanca Mozartová, ironické články, šláhy, všelijaké. A ja som bola tá, ktorá som odpovedala a ktorá som sa rúvala s tými nepriateľmi. Skôr to mierilo na ňo, pretože on bol úspešný autor a to boli väčšinou také rivalitné články. A vyťahnuť túto kartu, že manželská dvojica a manželka podporuje toho manžela, no tak to bola taká taktika, hej, a s tým som si dosť vytrpela a dokonca si myslím, že dodnes to je, aj keď on už je dávno mŕtvý. Bolo veľakrát, že práve kvôli týmto zádrhelom a týmto neuveriteľným stopkám vo vašom živote ste naozaj aj kvalitou života doplácali na to? Mali ste predsa dcérku, boli ste nielen manželka a žena, ale boli ste predovšetkým mama. Mali ste taký pocit, že nebyť všetkých týchto úvodzovkách problémov, aj keď viem, že pre vás to boli veci, s ktorými sa jednoducho muselo bojovať, pretože sa nedali obísť alebo zhltnúť, že ste na to doplácali ako mama? Dcera mi minule povedala, že ona vie, že som mohla dosiahnuť viac a že som kvôli nej nemohla, lebo nemohla som vycestovať. Takže napríklad, keď boli tu smolenické semináre, keď sa prvýkrát otvorili dvere a táto generácia založila tzv. Smolenické semináre, to predchádzalo tomu festivalu, ktorý sme založili po revolúcii. A vtedy prvýkrát sem prišli vlastne ľudia zo západu a v tých Smoleniciach bola taký duch voľnosti. A prišiel sem skladateľ maďarského pôvodu, taký štvanec celoživotný, ale potom neskôr sa stal jedným z najslavnejších autorov 20. storočia.
volá sa György Ligeti. A tento György Ligeti okamžite, keďže ja viem aj maďarský okrem iného, trošku som taká multilingválna, že strašne mám rada cudzie jazyky, tak hneď sme sa spriatelili. Ja som mu venovala vlastne túto knižku, túto v 20. storočí, tam hneď na začiatku je taká spomienka na neho. A čo mu on povedal? A on mi vtedy povedal, ty si taký typ, teba budú vždy dusiť, komunizmus nikdy neskončí. Ja na to často myslím, pretože pre mňa neskončil ten komunizmus stále. On je v myslení ľudí, ešte je v tých reliktoch, v tých ľudí, ktorí zostali, ktorí udržujú staré praktiky manipulácií rôznych a tak ďalej, tlakov a všelijakých takých špinavých vecí, pokrytectva a iných, klebetenia napríklad, že vás osočia nejakou hlúpou klebetou ako mňa, že neviem, že vraj som bola neznesiteľná na fakulte, úplný nezmysel. Takže toto stále proste nejak funguje v povedomí a on mi vtedy povedal, nikdy sa to neskončí, alebo bude to trvať do nekonečna, poď, ponúkam ti, budem ťa celý čas podporovať, kým sa neuchytíš, možno, že dneska som mohla byť niekde na západe. A vy ste túto ponuku neprijali? Profesorkou. Ja som ju nemohla prijať, pretože ja som sa išla najprv pozrieť do Viedne za ním, hneď v zápäti. Ale to bola taká situácia bezvládia. V tom čase vlastne bolo úplne nejasné. Chodilo sa tak voľne cez hranice. A keď som sa ale vrátila naspäť, situácia sa zhoršila. A tak som zostala. A toto je niečo, čo je s tou celou avantgardnou generáciou spojené, že ja som tam stretla jednoducho ľudí čistého srdca. Tí ľudia išli za tou vecou, tí ľudia nemali žiadne iné úmysly. Oni sa nechceli obohatiť, oni nechceli spraviť kariéru. Všetko to, čoho sme dneska svedkami, všetko to oni nechceli. A myslím si, že teraz tak prirodzene ideme aj k tomu, čo je vlastne vašou životnou misiou, že vy chcete tú hudbu priblížiť ľuďom bez nejakých sprostredkovateľov, bez kritikov, bez recenzentov, napriamo tak, aby sa hudba dostala tým, pre koho je určená. Nakoľko ste úspešná, keď si to tak zmapujete? Čo si hovoríte? Na koľko percent je misia naplnená? Tak najprv som sa snažila tými kritikami. To šlo tak z času na čas. Keď sa zhoršili pomery, tak som nemohla písať. Keď sa zlepšili, napríklad bol istý čas taký pokrokový literárny týždenník, tak tam sa dalo chvíľu. Teraz sa viac menej zase nedá. Nie sú už ani politické tlaky, ani nič, ale je také nejaké pokrytectvo a nikoho sa nedotknúť a nedaj Bože, aby neviem čo. A takže tiež sa dokopy. A vôbec vo všeobecnosti vážna hudba sa málo počúva. Minule mi povedal kolega Bokes, že kde si čítal, že táto spoločnosť je nepriateľská voči náročnému umeniu. No, ja si to nemyslím celkom, pretože zažili sme tie časy toho melosu, keď 1200 ľudí bolo napchaté sály, keď proste úplne výbuchy. Pamätám sa konkrétne na jeden koncert, že tie koncerty sme robili väčšinou v iných sálach, ale mali sme koncert Slovenskej filharmonii, ktorá je orientovaná hlavne na tú klasiku, na ten veľký repertoár 19. storočia. A tam sme urobili jeden koncert v rámci melosu. No teraz celá filharmónia bola v takej úzkosti, že bože môj, to bude hudba 20. storočia, to bude niečo strašné, hej. A tam na tom koncerte sme hrali tretiu symfóniu, volá sa Symfónia piesni žialu. Je to symfónia, ktorej sa predalo toľko CD-čiek, že predčila v svojej dobe najväčší počet CD nosičov populárnej hudby. A tá bola zase nainštalovaná ako trizna. Vpredu bol klavír čierny. Bola tam tá speváčka. To je matka, ktorá žiali za synom, ktorého zamordovali v koncentračnom tábore. A ona bola oblečená, mala na sebe taký nádherný závoj. A dirigent od klavíra hral a zároveň dirigoval. A celé to bolo ako taká trizna. Tam sedeli ľudia. Ešte mne teraz chodia zimom riavky,
Sedeli ľudia úplne ako zhypnotizovaní a takto im tiekli slzy. To bol koncert súčasnej hudby Slovenskej filharmónie. Nehovoriac potom o koncertoch, ktoré sa diali napríklad v dome, kde prišli stovky ľudí doslova. Napočítal ten poľský ambasador 1200 ľudí na tom Góreckého Beatus Vir. To bola tá skladba, ktorú napísal k príchodu pápeža, kde sa polovica ľudí vôbec nedostala do toho kostola. Takže ja si nemyslím, že by spoločnosť bola nastavená negatívne voči náročnej hudbe. Myslím si, že je negatívne nastavená voči obrovskému množstvu hudobného náročného braku, ktorý sa šíri lavinovite. Neviem ani, kde sa berie, som z toho úplne zúfala. A myslím si, že ak by sa stal nejaký zázrak, ak by fungoval nejaký systém hudobnej kultúry, ak by tu boli skutočne povolané manažerské skupiny, ktoré by boli schopné, tak ako my sme, keď sme začínali ten melos, vybrať jednoducho tie skvosty zo súčasnej hudby a dať ich ľuďom, tak si myslím, že by prevalili koncertné sály, pretože je tam toľko nádhernej hudby. Ja si myslím, že hudbu, dobrú hudbu treba vedieť nielen počúvať, ale predovšetkým aj rozpoznať. A to je dobré, keď máme takéto sofistikované vodítka alebo takých ľudí ako vy, lebo aj to je talent na rozpoznanie kvalitnej a dobrej hudby. Však s tým sa to sa nenadobudne len tak ľahko. Máte taký pocit, že tieto dejiny hudby, ktoré momentálne píšete, čo si myslím, že je misia, no jeden ľudský život na to nestačí, toto všetko spísať. Že aj tie môžu byť naozaj... že aj tie môžu byť naozaj nápomocné v tom, aby ďalšie generácie poprvé mali zmapovaný kus histórie, ale po druhé, aby naozaj mali aj v čom listovať, aby pochopili, čo vlastne môžu počúvať. V princípe do každého umenia, keď ja chcem mať z neho pôžitok, tak ja sa musím do neho dostať aj cez četbu, cez tú reflexiu. Musím si o tom aj študovať. A treba o tej hudbe také základné veci si naštudovať. To je asi taký rozdiel, ako keď chodím niekde, kde sú krásne pamiatky, a tak ich obzerám a vôbec neviem, že toto je taký štýl, toto je také. A to isté musím vedieť rozpoznať aj v hudbe. Tie knihy sú podľa možnosti, nedá sa písať úplne populárne o vážnej hudbe, nedá sa. Ale sú to odborné knihy, ktoré si môže, k tomu je ešte priložená CDčka, vydavateľstvo ma donútilo k maximálnej názornosti, hej, že je tam strašne veľa obrázkov a poznám ľudí, ktorých som darovala tú knižku, ktorú sú moji dobrí známi, ktorí si čítajú tak, že pozerajú obrázky, vy celý čas vlastne ste v obrazovom kontakte s tou hudbou, keď nerozumiete tam, že trošku sa zabrdlo viacej do hudobnej analýzy, tak to preskočíte a môžete si k tomu počúvať tie CDčky. Takže ja trpím mániou, doslova takou obsesívnou predstavou, že tieto moje knihy možno postupom času, ak sa toľko budú vydávať, lebo takto predpokladám, že sú to knihy na takých aj 20 rokov, nie každý deň sa píšu dejiny hudby, že keď toto niekto bude počúvať a keď to začne niekde pri Stropkove a končí sa to pri Žitnom ostrove a všetci budú čítať tie dejiny hudby, tak jednoducho sa zdvihne povedomie o vážnej hudbe. Ale bez toho, aby sa zreformoval naša hudobná kultúra, aby dostala ona nejakú zmysluplnú štruktúru a zmysel, a aby bol systém grantov, aby bolo všetko to, čo je v moderných krajinách, že je možné usporiadať x festivalov, koncertov a tak ďalej, ktoré nekolidujú jedna s druhým, že tam nejaká grupa toho podporuje a tak ďalej, ktoré proste sú koncepčne spravené. Tak ja som presvedčená, že len vtedy budú tie knihy samozrejme úspešné. Musí to byť nesmierne náročná práca zozbierať toľko informácií. Ja predpokladám, že vám pomáhajú aj ďalší ľudia. Spolupracujete ešte so študentami? Ja som robila na vysokej škole takzvanú vždy novú. Vidíte, aj tam niečo je také, že to nové ma vždy priťahovalo. Takže vtedy sa začalo objavovanie starej hudby, tak som prenášala hudbu stredoveku, renesancie, baroka. Potom prišla moja kolegyňa, ona robila tie veľké epochy, 18. 19. storočie, a ja som robila 20. storočie. Čiže to nové. No a
tie knihy, vlastne to sú moje autorské knihy, s pomocou niektorých mojich veľmi schopných študentov, ktorí napísali sami práce. Pani Hrčková, my sme sa rozprávali síce aj o modernej muzike, ale ja viem, že vy nie ste tak anti voči tej modernej muzike a populárnej hudbe. Čo si aj vypustíte bez problémov a čo lahodí vášmu uchu? Mám rada Žbírku, Naďa, Beatlesackú generáciu, celú túto generáciu na čele so Žbírkom. Ak potrebuje Naďa Hrčková potešiť na duši, čo je jej života budičom? Čo si pustí? Ja už ako si sa hudbou na duši myslím, že nepotešujem špeciálne. Nemám ani také úplne vychytené skladby, ale strašne ma potešuje na duši, keď sa náhodou nejakým zázrakom zjaví tu nejaký úplne fantastický koncert a fantastický interpret, lebo ten zážitok, živý zážitok je najväčší. Takže keď je nejaký fantastický koncert. Ja vám želám, aby ten životný optimizmus, aj to burické myslenie, aby vám vydržali čo najdlhšie. A vám ešte zdám optimistická? Áno. Ja už si nepripadám. Áno. A želám vám najmä výdrž pri písaní dejín hudby. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Našim dnešným hosťom v relácii Portrét na teatri bola Naďa Hrčková. We'll be right back.